mám tu kefu s mosaznými štetinami, ktorej bočné výstuhy sú z nylonu. Tie nylonové štetiny po obvode zabraňujú tomu, aby sa samotné tie mosazné štetinky rýchlo zbortili a tým by sa výrazne skrátila životnosť samotnej tej kefe. Kefu ako takú používame predovšetkým na zbavovanie sa nečistot, ktoré sa usadili na sklznici v rámci lyžovania, v rámci toho stárnutia tej sklznice. S tým to znamená, môžu tam byť vosky, môžu tam byť nejaké zárezy v rámci oškrabania tej sklznice a veľmi často sa tam objavujú u tých zanedbaných sklzníc tie grafitové chlopky. Takže ako u všetkých operácií pri servise sklznice postupujeme od začiatku lyže, od špičky lyže smerom dozadu a vytvárame rovnomerný tlak na sklznicu s tým, že kefu držíme v jednej ruke a to voľnou pritláčame, čím zabezpečujeme ten maximálny tlak na sklznicu.